podstate únik vznikol v stúpaní cez Novú Lesnú. Už na tú prvú horskú v podstate víťaz bol z úniku. Na horské prémie mal evidentný záujem teda z Bardiani Ciccone, ktorý tam vyzeral, že teda je aj výkonnostne na tom v tých kopcoch najlepšie. Mne sa podarilo brať druhé miesta, asi dvakrát som bol tretí, myslím. Skúsil som potom špurtovať na rýchlostné prémie. Tam mi celkom dobre sadla hlavne tá prvá, že to bolo zátočkou, ktorú som celkom dobre prešiel a v podstate som to dal na dlhý špurt a tú prvú som vyhral. Takže potom sme sa tak začali trošku viacej sústrediť na tú bodovaciu súťaž, lebo teda ten z Bardiani bol silnejší v kopcoch ako ja, ale v podstate na tie rýchlostné tam bola väčšia šanca. Tie sa mi potom podarilo vyhrať obi dvoje, čo není teda u mňa až tak zvykom, ale dneska mi to celkom sadlo a už potom vlastne na tých koncových okruhoch, dvakrát Štrbské pleso, keď sa šlo, tak tam nás už došli a už som nejak veľmi nemal teda síly tam ešte uvisieť a bojovať o to celkové. Ale tak teda sme veľmi radi, že sa nám podarilo získať ten bodkovaný dres. No, ušiel nám dres najlepšieho Slováka. Ale tak verím, že ešte v ďalších etapách sa to podarí vylepšiť. Neviem, aká je tam strata.